Vítajte. Dnes budeme hovoriť o téme, ktorá sa týka každého podniku s viac ako 20 zamestnancami na Slovensku. Konkrétne reč bude o náhradnom plnení. Na začiatok jedna otázka. Viete, koľko percent ľudí so zdravotným postihnutím musí váš podnik podľa zákona zamestnávať? Ak neviete, alebo nie ste si istí, zostaňte s nami. Táto epizóda je pre vás. Ja som Katarína Havierníková a na moje otázky o náhradnom plnení bude odpovedať Ingrid Nová Almáši z virtuálnej šéfky registrovaného sociálneho podniku, ktorá robí náhradné plnenie inak cez služby a rozvoj. Inka, vitaj. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie, Katka, a teším sa, čo dnes poslucháčom opäť prinesieme. Tak začneme, Inka, od základu. Prečo vôbec existuje náhradné plnenie? Náhradné plnenie má historický podtón a ja poviem, kde vzniklo. Vzniklo v podstate po vojne, kde bola potreba zamestnávať tých ZTP ľudí v zahraničí, na zahraničných trhoch. A samozrejme postupne to prichádzalo aj k nám na Slovensko. Po skončení socializmu, kde všetci museli byť zamestnaní, tak vznikla samozrejme nejaká kvóta povinnosti zamestnávania ZTP ľudí, ale sa to tak akože nejako nedodržiavalo. V roku 89 bola obrovská konkurencia, zaniklo veľa podnikov, bola vysoká nezamestnanosť a tým pádom vlastne tí ZTP mali konkurenciu v tých zdravých ľuďoch, keď sa bavíme teda exaktne o ZTP ľuďoch. A až okolo roku 2004 pred vstupom do Európskej únie sa dal tomu nejaký právny rámec a nastavili sa nejaké kvóty, ktoré sa dali vlastne plniť. Ale ešte stále to bolo také, že mohli ľudia, nemuseli, nemeralo sa to, nebolo ani elektronické nejaké sledovanie. Čiže určilo sa, že nebudú dostávať firmy len pokuty a len sankcionované, lebo vznikal tam potom aj taký trocha odpor, ale že si môžu využiť nejaký tovar, službu a to sa nazvalo ako náhradné plnenie za to, že nemajú možnosť, o tom sa budeme dneska baviť, veľakrát aj možno zamestnať ZTP ľudí. Čiže náhradné plnenie vzniklo ako možnosť alternatívy na miesto pokuty a ako integrovať ZTP ľudí na trh práce. Áno, ja len dodám, že legislatívne normy, ktoré sa týkajú sociálnej ekonomiky a sociálnych podnikov tu na Slovensku, ich zoznam si nájdete potom na konci tohto podcastu, kde vám tieto legislatívne normy zosumarizujeme. Čiže my sa nebudeme teraz baviť z hľadiska nejakého právneho, pretože nie sme právničky, ale chceme odprezentovať význam sociálnych podnikov aj pre ekonomiku a pre spoločnosť, tak sa budeme baviť ľudskou rečou v tomto podcaste. Presne tak, ľudský, a aby to tí, ktorí to potrebujú ľudsky, uchopili a všetky ostatné dokumenty im doložíme k tomu. Výborne. Poďme teraz na stranu podnikov. Ktorých podnikov sa povinnosť náhradného plnenia týka? Sú nejaké kritériá, ktoré tieto podniky musia splniť? Ja som uviedla jedno z nich hneď v začiatku, ale približ nám to, Inka, ako to teda v skutočnosti je. A ako viem teda, že som podnik, ktorý túto povinnosť musí plniť? Týka sa to všetkých, ktorí zamestnávajú nad 20 ľudí. Čiže áno, základom je počet zamestnancov 20 a viac. Je to také základné pravidlo, kde vypočítavame teda ten pomer tých ZTP ľudí. Ak som podnik nad 20 zamestnancov a nemám zamestnaného ZTP, aspoň jedného, z akéhokoľvek dôvodu, nenašla som ho na trhu, odišiel, to je jedno proste, tak mi vzniká táto povinnosť, aby som ju nejakým spôsobom vyriešila, čo budeme dneska hľadať cez náhradné plnenie. Ak som podnik, použijem ešte jeden príklad, s 80, už potrebujem 3, lebo to je to 3,2%, ty to ešte určite budeš spomínať a orientačný výpočet si potom vedia vypočítať aj na kalkulačke, ktorú im priložíme. Čiže aby som to uzavrela, vždy je základný počet zamestnancov. Inka, ja sa teraz vrátim aj do minulého podcastu trošičku a chcem sa spýtať, ty ako sociálny podnik, keď sa už rozprávame o číslach, koľko ZTP osôb musí zamestnávať sociálny podnik ako taký? Tak sociálny podnik má povinnosť zo zákona zamestnávať najmenej 30% ľudí. Naším cieľom je mať 100% takýchto ZTP a handicapovaných.
Dobre, ďakujem. A vrátime sa späť k náhradnému plneniu. Aký je rozdiel medzi tým, keď firma zaplatí odvod štátu a tým, keď využije náhradné plnenie cez sociálny podnik? Mhm, Vieš to z hľadiska efektívnosti vyčísliť? mhm. Je tam veľký rozdiel. Ako prvé je to spoločenská zodpovednosť firiem, čiže nejaký to CSR, Corporate Social Responsibility, neviem, či som to správne anglicky povedala. Ako druhé je výrazné ušetrenie voči povinnému odvodu, takzvanej pokute, ja to sem tam tak poviem, ale správne je to povinný odvod za chýbajúcich ZTP. A použijem príklad z roku 2025, pretože na tento rok kvóty ešte určené nie sú. Tam je na to nejaká metrika, ktorú dneska nebudeme rozoberať z prvých 3 mesiacov roka. A poviem príklad. Mám 20 ľudí, 0 ZTP, čiže odvod alebo tá pokuta je zaokrúhlim to na celé stovky, 1800 eur. Ak vyberiem tovar, tak je to 1600 eur. Ak si vyberiem službu, tak je to 1400 eur. Čiže úspore je 400 eur služba voči tzv. Pokute a ak ti chýbajú 5, tak som si tu vybrala taký príklad, tak je tam 2000 eurové šetrenie. Výborne. A viem, že ty si sociálny podnik a náhradné plnenie nemusíš riešiť ako ty, že nepotrebuješ si u seba. Keby si aj mala 20 zamestnancov, tak to náhradné plnenie si nebudeš uplatňovať. Ale určite si sa stretla aj s praxou v tých podnikoch. Takže vedela by si povedať, že čo je najväčší problém pre podniky? Sú to pojmy, administratíva, alebo je to aj niečo viac? Najčastejšie sú to pojmy a samozrejme aj tá administratíva a dokonca aj povedomie o tom, čo je sociálny podnik, akým spôsobom ho môžu využiť. A dokonca, že existuje možnosť, ja to otočím na tie sociálne podniky, lebo to je taká najnovšia inštitúcia v tomto štáte a že existuje možnosť riešenia cez firmy inak, ako boli naučení cez nejaké odoberanie tovaru alebo napríklad, že by zaplatili ten povinný odvod, čiže pokutu. A mnohé firmy, ktorým účtujú externé spoločnosti, ani netušia, že namiesto povinného odvodu, lebo tá externá firma im zaplatí povinný odvod, ich to nezaujíma, poviem to tak v úvodzovkách, že dostali taký pokyn, toto spracujte, nemajú ZTP, určia, toto zaplatíte na faktúre, ja neviem, pokutu 5000 eur. A stretávam sa, že absolútne nevedia títo CEO mnohí alebo CFO, že je možnosť ušetriť a ešte to aj súčasne využiť ako službu. Takže s týmto sa najčastejšie stretávam administratíva, pojmy, mnohé firmy nevedia, čo je to náhradné plnenie. Naučení sú len, že môžu odobrať nejaký tovar od handicapovaných ľudí alebo že musia zaplatiť pokutu. Takže áno, to, že môžu využiť napríklad vzdelávanie, je pre nich úplne prekvapivé a to sa veľmi, možno 90% sa stretávam, že sú prekvapení aj vzdelávanie cez náhradné plnenie a vtedy poviem, že áno. Preto sa veľmi teším, že dúfam, že týmto podcastom trošičku aj spropagujeme viac túto problematiku a tieto možnosti, ako sa vlastne v podniku dá uskutočniť aj Áno. nejaký rozvoj zamestnancov napríklad. Áno. Môže to byť efektívne a nemusí to byť len ten povinný odvod štátu, ako si hovorila. Presne tak. A keďže ja mám rada tie definície, Inka, takže zase ťa jedna čaká, tak ťa Áno. poprosím, aby si to náhradné plnenie vysvetlila jednou vetou. A keďže ja viem, že máš rada definície, tak som si to náhradné plnenie pripravila. Za mňa, z mojej ľudskej reči, ako sme chceli povedať, náhradné plnenie je rozdiel medzi tým, či zaplatím pokutu, alebo tzv. Odvod, s nulovým úžitkom, alebo za menej peňazí získam hodnotu, ktorá firme reálne pomôže. Ďakujem, Inka, za užitočnú definíciu a budeme pokračovať ďalej, ak dovolíš. O príjemcoch náhradného plnenia sme hovorili. Ale kto všetko to môže poskytovať? Ja viem, že v zákone o sociálnej ekonomike a sociálnych podnikoch je krásna definícia a je ich tam niekoľko o sociálnych podnikov a sú tam aj rôzne druhy alebo kategórie sociálnych podnikov, ktoré sa následne členia. Čiže našla som až 6-úrovňové členenie sociálnych podnikov, preto si myslím, že by aj našich poslucháčov mohlo zaujímať, že kto všetko môže vlastne náhradné plnenie poskytovať a ako. A ja ti to skrátim na 3 úrovne. A to náhradné plnenie na Slovensku môžu poskytovať chránené dielne. S tými asi ľudia majú najčastejšiu skúsenosť, že si objednajú nejaké brandované
trička alebo zošity, alebo čokoľvek, čo tie chránené dielne vyrábajú. Chránené pracoviská, to je individuálny živnostník, ktorý môže doma niečo tvoriť, vyrábať a zase je to o tom tovare. Alebo sociálne podniky, ktoré môžu poskytovať aj služby a vlastne tie sú také 3 základné úrovne, ktoré na Slovensku sú. Tým si vlastne zodpovedala aj moju ďalšiu otázku, Áno. že či náhradné plnenie je tovar alebo služba, alebo teda, že či to môže byť tovar alebo služba. A vlastne sme sa to dozvedeli, že to môže byť aj tovar a služba, závisí ešte od toho, že kto to môže poskytovať. A ja to ešte ale doplním. Áno, zákazkou na náhradné plnenie môže byť čokoľvek, čo daná spoločnosť alebo firma ponúka. Na tovar sú firmy zvyknuté, ako som už povedala, hej. Aj na služby typu upratovanie, maľovanie, záhrady, tiež sú na to zvyknuté. Ale oveľa menej poznajú možnosti, že napríklad využijú vzdelávanie zamestnancov, získavanie mäkkých zručností, mentoring, coaching, konzultačná činnosť, ekonomická, právna podpora. Toto všetko môže byť v tom skópe toho záberu toho sociálneho podniku, ktorý to poskytuje ako službu a majú to súčasne 2 v jednom. A vráťme sa teda zasa Inka k číslam. Prečo sa to oplatí robiť cez služby a podľa čoho sa ráta výška zákazky? Aký je rozdiel medzi službami a tovarmi? Toto určuje zákon, to znamená, že ak sa na to pozrieme z pohľadu šetrenia firmy, tak služba je štátom stanovená ako najlacnejšia alternatíva voči tej povinnej pokute alebo odvodu, aj tam je úspora 400 eur. Čiže toto neurčujem ja, toto neurčuje nikto, kto má chránený podnik alebo chránenú dielňu alebo sociálny podnik. Proste najvýhodnejšia z kalkulácie a momentálneho legislatívneho nastavenia je služba a je to 400 eur pri jednom človeku. Čiže pokuta cca 1800 a služba 1400. Takže ešte aj môžu ušetriť. Samozrejme. A ešte aj získajú úžitok. Čiže namiesto toho, aby peniaze odišli, môžu sa zmeniť na službu alebo tovar, ktorý firma reálne využije. Je to tak? Presne tak. Sú to skutočne investované peniaze, pretože ak firma hľadá budget na školenie, tak práve tu zabije tzv. 2 muchy jednou ranou. Má vyčlenený budget na školenie, súčasne si splní zákonnú povinnosť a súčasne sa vyhne aj pokute. Čiže má hodnotu, má vzdelaných ľudí a nemusí hľadať budget navyše. Takže pre mňa je to veľmi užitočná vec. A poďme k číslam bez strašenia. Ako sa vlastne vypočíta suma, za ktorú musím objednať zákazku? Čiže tovar alebo službu? Už sme to tak trocha spomínali. Výška náhradného plnenia sa vypočíta na základe chýbajúceho počtu ZTP. Nechcem ísť do úplnej hĺbky, ani tie koeficienty, to im všetko dodáme našim poslucháčom. Dôležité je využiť prepočet, ktorý je stanovený ministerstvom. Čiže toto dnes by bola veľmi náročná téma a dlhý, lebo niekedy môžeš pol roka ti chýbať ZTP, niekedy mesiac, niekedy ti odíde pol roka, niekedy ten ZTP človek pracuje na polovičný úväzok, zase je tam iný prípočet. Čiže nešla by som dneska do hĺbky, iba by som povedala, že v takej všeobecnej rovine, ak mám viac ako v 20 ľudí, čo sme povedali, chýba mi jeden človek, tak štátom stanovené je, že buď zaplatím pokutu 1800, vyberiem si tovar za 1600 alebo službu za 1400. Takto by som to asi opätovne zacelila a uzavrela. Výborne, Inka, ďakujem, že si to týmto spôsobom uzavrela a poďme teda ďalej. Poďme na termíny. Ako to vyzerá v praxi? Kedy sa toto všetko vykazuje a kedy sa to uzatvára? Ty si spomínala totiž to, že ja môžem mať nejakú časť roka zamestnaného ZTP, potom nemusím mať zamestnaného, takže o akých termínoch sa bavíme? Áno. Je potrebné sa pozrieť na to v kalendárnom roku, čiže od 1. januára do 31.12. v tom danom roku. A tam sa pozerám, či toho človeka mám alebo nemám, či som splnila. Ak je to 20-človeková firma, je to veľmi jednoduché, tam asi vie tá firma rýchlo povedať. Ale predstav si, že je to firma o 100, o 200, veľký korporát, tak tí majú čas ešte 3 mesiace do 31.3. spočítať, zistiť, kedy im odišli, prišli, či boli nejaké výpovede, alebo odišli na matersku. To je jedno, bežný život pracovníka. A oni spočítajú, či splnili tú kvótu tých ZTP a na základe tých chýbajúcich vecí hľadajú náhradné plnenie. Ak to splnili,
nehrozí im vlastne žiadna povinná pokuta. Takže do konca roka je merná jednotka pre tých, či chcem vedieť, či som splnila, ale ešte 3 mesiace na to, aby som to vyčíslila, vydokladovala a splnila všetky tie veci. Čiže zhrním to, ak mám firmu aspoň s 20 zamestnancami, Áno. riešim 3,2% a Áno. do konca marca musím vedieť preukázať, ako som to splnila. Je to tak? Presne tak. Myslíš si, že náhradné plnenie môže byť súčasťou employer brandingu? To som ti dala takú špeciálnu otázku, aby sme rozprestreli túto problematiku širšie aj do tých oblastí, ktoré sa možno u nás študujú, ako sú ľudské zdroje a personálny manažment. Takže poďme, ako to súvisí s employer brandingom podľa teba? Ja si myslím, že to veľmi súvisí s employer brandingom, pretože aj postoj k ľuďom, ako je ZTP, je súčasťou zrelej a vyspelej spoločnosti. Totižto ZTP je vždycky u nás vnímané, vždycky je asi zlé slovo, ale často vnímané ako taký nie môcť, ako by som ho povedala, nechcem to dehonestovať, ale ten človek sa považuje, že už je niečo menej, alebo takto nejako to pomenujem, ako to cítim. Pričom ten ZTP človek mnohí v okolí máme po úrazoch, v živote sa nám niečo stalo, po chorobách, čiže to sú ľudia, ktorí sú často plnohodnotní, len už áno, majú nejaký zdravotný postih voči bežnému zdravému človeku. A ak firma deklaruje, že využíva tých ZTP zamestnancov, čiže chce ich tam zamestnávať, tak je to v jej prospech. A teraz sa pozrime na firmu, ktorá nevie nájsť ZTP, lebo fakt sa to môže stať, že hľadaš nejakého špecialistu a teraz v tom malom kruhu tých ZTP ľudí, tak ja by som určite zverejňovala, že sme tí, ktorí podporujeme takú a takú firmu, dávame tejto a tejto firme napríklad zarobiť. A teraz využijem to na seba. Napríklad by som uviedla do employer brandingu. Naši zamestnanci každoročne absolvujú rôzne školenia na manažerské zručnosti. Dodáva nám ich integračný sociálny podnik Virtuálna šéfka, ktorá súčasne podporuje pri integrácii ZTP osôb do pracovného prostredia. Za mňa nádherná deklarácia, ukazujem ľuďom, že mám záujem podporovať takých ľudí, ukážem, kde ich podporujeme. Toto bol samozrejme príklad z mojej praxe, ale čokoľvek, ktohokoľvek podporuje, ja by som to ako employer branding, že mne záleží na tej spoločenskej zodpovednosti, deklarovala. Zaujímavé. A opýtam sa ťa teda ako praktičky. A viem, že tvoje aktivity, ktoré robíš, máš založené na hodnotách. Áno. Ako by to mali tie podniky robiť, aby to nevyzeralo len ako marketingová nálepka, ale aby to bolo naozaj autentické? No, aby to nebolo len ako marketingová nálepka. No, určite by som odprezentovala to, čo tá firma aj cíti. Aby to bolo v tej rovine ľudskosti, že neplním len kvóty, nejdem presne 3,2, viacej ma to nezaujíma, ale dávam do toho možno aj tú dušu, aj tú energiu, aj zisťujem, overujem si možnosti, ako využiť tých ľudí. Čiže možno by som trocha preskúmala aj cez naše podcasty, ktoré teraz pripravujeme, aké možnosti sú zamestnávať tých ľudí a trocha začlenila aj ostatných z okolia. Poznáte takýchto ľudí, možno ich vieme u nás zamestnať, možno ich vieme podporiť. A ja to nevidím ako marketingovú nálepku, ak to firma robí úprimne a fakt to má v tých svojich hodnotách. Ktoré aj preukazuje, že robí. Presne tak, ktoré aj preukazuje. Inka, a ty komunikuješ náhradné plnenie, že ho robíš inak. V čom je to iné? No, Katka, práve to, že dodávame služby inak, ako je bežné. Ľudia sú naučení, že prídu, dajte mi nejaký zoznam školenia, ja si vyberiem, čo od vás chcem. Toto sa mi bežne stáva a ja vtedy reagujem, že ja nemám pevný balíček služieb, pretože ja ich pripravujem vždy na konkrétnu službu. Čiže poviem oblasti, v ktorých sa môžu pohybovať, keďže som bývalý manažér, čo všetko viem, v akých oblastiach mám, porozprávam sa, kde oni vidia v oblasti riadenia ľudí otvorené možnosti a tam im predstavím formy, ktoré môžu u mňa vybrať. Ďalšiu z výhod je to inak, že ja do toho dávam celé svoje 20-ročné know-how, viac ako 20 rokov z mojej bohatej manažerskej praxe a to dostanú cez to náhradné plnenie. Preto je to inak, ako sú ľudia bežne zvyknutí to náhradné plnenie využívať a ešte aj 2 muchy v jednou ranou, že tých ľudí majú vzdelaných.
A z toho, čo ponúkaš, čo najčastejšie podniky u teba čerpajú v rámci náhradného plnenia? Mhm. No, keďže som pracovala vo veľkých firmách na mnohých projektoch, tak najčastejšie je to leadership, manažerské zručnosti, komunikačné zručnosti, ale mojou domenou, ako vieš, je láskavý time management a toto je skutočne môj najpredávanejší aj bestseller produkt, kde pracujem s unikátnym konceptom z vedeckého poznania, zo skúseností, z projektového manažmentu a moje životné skúsenosti, kde som sklbila do takého konceptu a ten najčastejšie prezentujem firmám, takže to je to, čo môžu využiť. Naviažem na tie tvoje výsledky práce a spýtam sa ťa. Už si sa stretla s aha reakciou klienta po tom, čo absolvoval u teba náhradné plnenie? Môžeš kľudne uviesť nejaký príklad a nemusíš menovať, môžeš uviesť príklad bez mien. Áno, stretla som sa. Firmy sú často prekvapené, že nedodávam tovar, že nezamestnávam priamo tých ľudí, ale že môžu využiť užitočné služby, ktoré im dokonca pomáhajú aj pri chode ich firmy alebo podniku. Naposledy to bola firma, ktorá s nadšením nechala preškoliť všetkých svojich manažérov na podávanie spätnej väzby aj na príjmanie spätnej väzby. A boli prekvapení, že sa to dá cez náhradné plnenie, pretože to bola časť v komunikácii, ktorým tak trocha chýbala. Prišli za mnou s inou požiadavkou a odišli, že aha, aj toto sa dá, tak sme presne do toho išli. Tak tento aha moment mi tam utkvel. Výborne, teším sa. Ak dovolíš, teraz zhrniem skrátený postup toho, o čom sme teraz hovorili, ako Áno. teda postupovať v prípade toho náhradného Áno. plnenia pre našich poslucháčov. Poprvé, spočítajte priemerný prepočítaný počet zamestnancov a koľko osôb ZTP už máte. Zistite, po druhé, koľko vám chýba do povinného podielu 3,2%. Po tretie, vyberte si cestu zamestnať, odvod zákazka, čiže náhradné plnenie. Po štvrté, myslite na termín preukázania do 31. marca elektronicky. Áno. A po piaté, ak idete cez zákazku, pýtajte si jasné výstupy a doklady. Je ešte niečo, čo by si k tomuto postupu odporúčila ty? No, určite si to shrnula veľmi dobre. Je potrebné pozrieť si tú stránku Ministerstva práce, sociálnych vecí a rodiny alebo Úrad práce, sociálnych vecí a rodiny. Sú tam veľmi pekne vysvetlené postupy a hlavne všetky potrebné podklady, pretože to náhradné plnenie má aj nejakú právnu legislatívu a ja napríklad z mojej strany dávam až 5 podkladov k tomu, aby firma deklarovala, čo do mňa dostala a všetky tie právne povinnosti. Okrem toho, že deklarujeme štatút, že im mám právo dať to náhradné plnenie. Najjednoduchšie bude samozrejme, ak sa ozvú buď priamo tým úradom, alebo aj po prípade mňa, ja ich tým procesom prevediem a môžu si pozrieť vlastne aj kalkulačku na stránke, ktorú mám a tam rovno budú vedieť, že koľko ľudí im chýba a či potrebujú niekoho s tým osloviť. Z tvojej skúsenosti by si vedela povedať, že ktorý z týchto bodov podniky najviac podcenia? Termíny. Termíny. Hľadajú riešenia na poslednú chvíľu, boja sa, že to nestihnú do 31.12., nevedia, že ešte 31.3. to vieme doriešiť, naučení sú, že musia niečo odobrať na Vianoce ako náhradné plnenie, čiže ja by som to uzavrela termíny a plánovanie toho náhradného plnenia. Dobre, Inka, blížime sa k záveru, takže ťa poprosím opäť o krátke zhrnutie z tvojej strany a veľmi krátke 3 veci, ktoré by si mali odniesť poslucháči z dnešnej epizódy. Náhradné plnenie nemusí byť náklad, ale užitočné riešenie 2 v 1. Použijem peniaze tam, kde to potrebujem a súčasne splním povinný odvod. Druhá vec. Firmy hľadajú všelijaké zodpovedné riešenia, pritom ho majú ako na tácke a volá sa náhradné plnenie. A tretia vec, náhradné plnenie môže byť aj strategický a efektívny nástroj pre vzdelávanie a firmy. Ďakujem ti, Inka, že si aj dnes prijala pozvanie do nášho podcastu. A ja ďakujem. A našim poslucháčom by som chcela odkázať, že ak práve riešia náhradné plnenie, v popise tejto epizódy nájdú kontakt na Ingrid a v ďalšej epizóde pôjdeme úplne prakticky a budeme sa baviť o tom, aký typ služby cez náhradné plnenie si môže podnik vybrať. Áno. Ďakujem za pozornosť, lúčime sa, dovidenia, do počutia. Ďakujem, Ingrid. Ďakujem pekne aj ja, prajem pekný deň, dovidenia.